Bože môj, prečo si ma opustil? V mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milý brat, drahá sestra, v živote prežívame mnoho zvláštnych dní, ktoré nás oberajú o silu, o radosť, a menia na život, na žiaľ, na trápenie, na mnohé spomienky. Mohli by sme povedať, že sú to nieraz pre nás tragické dni. 2000 rokov dozadu sa stalo tiež niečo tragické, niečo, na čo nielen každoročne spomíname, ale čo si hlboko ctíme a vážime. Na kríži, na Golgote zomieral Kristus. Pán Ježiš, Boží syn. Pre niekoho muž, pre niekoho obyčajný človek, pre nás kresťanov spasiteľ a záchranca. Tiež tento celý Veľký piatok dnes prežijeme v pokore a v bázni pred Bohom. Možno aj v slzách, možno aj v spomienkach, ale v prvom rade v uistení viery, že na tom kríži zomieral Kristus pre mňa, pre moju záchranu, pre môj hriech, ale aj pre večný život, ktorý v Kristovi Ježišovi mám. Začnime tieto veľkopiatočné pašijové služby Božie pred spevom Neopúšťaj ma, Hospodine.
Vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána nášho Ježiša Krista. Milí bratia a sestry, vypočujme si dokončenie histórie utrpenia a smrti nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju podávajú evanjelia. Vladárovi vojaci odviedli Ježiša dnu na nádvorie a zhromaždili okolo neho celý prápor vojska. Obliekli ho do šarlátového plášťa, uplietli venec trnia a postavili mu ho na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, kráľ židovský. Pľuvali na neho, brali mu trstinu a bili ho ňou po hlave. Potom Pilát znovu vyšiel a hovoril im, aj hľa, vyvediem vám ho, aby ste poznali, že nenachádzam na ňom viny. Vyšiel teda Ježiš s trňovým vencom v šarlatovom plášti. A Pilát im povedal, aj hľa, človek. Ale ako veľkňazi a strážcovia uzreli Ježiša, krikom volali, ukrižuj ho, ukrižuj. Povedal im Pilát, vezmite ho vy a ukrižujte, lebo ja nenachádzam na ňom viny. Odpovedali mu Židia, my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Syna Božieho. Keď to Pilát počul, bal sa ešte väčšmi, znova vošiel do vládnej budovy a povedal Ježišovi, odkiaľ si? Ježiš mu však neodpovedal. Pilát mu teda povedal, nehovoríš so mnou? Či nevieš, že mám moc prepustiť ťa a mám moc ukrižovať ťa? Odpovedal Ježiš. Nemal by si moci nado mnou, keby ti nebolo dané z hora. Preto kto ma tebe vydal, väčší hriech má. Thank you.
tej chvíle snažil sa Pilát prepustiť Ježiša, ale Židia kričali a volali: Keď ho prepustíš, nie si priateľ cisárov, ale každý, kto sa vydáva za kráľa, protiví sa cisárovi. Keď teda Pilát počul tieto slová, vyviedol Ježiša, posadil sa na súdnu stolicu na mieste, ktoré sa volalo Litostrotos a po hebrejsky Gabata. Riekol Židom: Aj hľa, váš kráľ. Ale oni skríkli: Preč s ním, preč, ukrižuj ho. Riekol im Pilát: Vášho kráľa ukrižovať? Odpovedali veľkňazi: Nemáme kráľa, len cisára. Keď Pilát videl, že už nič nepomôže, baže aj zbúra stále väčšia, vzal vodu, umyl si ruky pred zástupom a riekol: Čistý som od krvi tohto spravodlivého. Zodpovednosť je na vás. Odpovedal všetok ľud: Krv jeho na nás a naše dietky. Na to Pilát, aby vyhovel ľudu, prepustil im Barabáša. Ježiša však dal zbičovať a vydal, aby ho ukrižovali. Vojaci naposmievali, zliekli z neho purpurový plášť a obliekli ho do jeho rucha. Potom ho viedli, aby ho ukrižovali. A Ježiš si sám niesol kríž. Keď však vychádzali, stretli človeka, ktorý sa vracal z poľa, istého Šimona Cyrenejského. Toho pochytili a prinútili, aby mu niesol kríž. Nasledoval ho veľký zástup ľudu a žien, ktoré žialili nad ním a oplakávali ho. Ale Ježiš obrátil sa k ním a riekol: Céry Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi dietkami. Lebo aj hľa, prichádzajú dni, v ktorých sa bude hovoriť: blahoslavené neplodné a životy, ktoré nerodili, a prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: padnite na nás, a pahorkom: prikryte nás. Lebo keď sa toto deje so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? A viedli aj iných dvoch zločincov, aby ich popravili s ním. Thank you.
Golgota, čo v preklade znamená lepečné miesto. Tu mu dali piť vína zmiešaného so žlčou, ale keď ochutnal, nechcel piť. Potom ho tam ukrižovali aj tých dvoch zločincov s ním. Jedného zprava, druhého zľava. A naplnilo sa písmo, ktoré hovorí. A počítali ho medzi zločincov. Keď ho ukrižovali, bolo 9 hodín pred poludním. Pilát napísal aj nápis jeho viny a dal vyvesiť na kríž. A napísané bolo Ježiš Nazarecký, král židovský. Tento nápis čítalo mnoho židov, pretože miesto, kde ukrižovali Ježiša, bolo blízko mesta. A nápis bol hebrejský, latinský a grécky. I povedali veľkňazi Pilátovi, nepíš král židovský, ale že on povedal, král židovský som. Ale Pilát odpovedal, čo som napísal, napísal som. Vojaci, keď ukrižovali Ježiša, vzali jeho rúcho, rozdelili ho na 4 čiastky, každému vojakovi po jednej a vzali aj spodný odev. A spodný odev nebol zošívaný, ale od vrchu v celku utkaný. Preto si povedali, netrhajme ho, ale losujme, či bude, aby sa naplnilo, čo povedal prorok. Podelili si moje rúcho a o môj odev losovali. Vojaci teda tak spravili. Potom si sadli a strážili ho tam. Chodili tade, rúhali sa mu, potriasali hlavami a hovorili. Hej ty, čo zboríš chrám a za 3 dní ho vystaviš. Zachráň sa, ak si syn Boží, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi. So zákonníkmi a staršími hovoria. Iných zachraňoval a seba nemôže zachrániť. Je izraelským kráľom. Nech zostupí teraz z kríža a uveríme v neho. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak chce. Veď hovoril, syn Boží som. A ľud stál a díval sa. Vtedy povedal Ježiš, Otče, odpusť mi, lebo nevidia, čo činia.
podobne potupovali ho aj lotri, ktorí boli s ním ukrižovaní. Jeden zo zločincov, ktorý tam viseli, rúhal sa mu a hovoril, ak si Kristu, zachraň seba i nás. Ale druhý odpovedal a takto ho karhal, ani ty sa Boha nebojíš, asi celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme popáchali. Ale tento neurobil nič zlého. Potom riekol Ježišovi, Pane Ježiši, rozpomen sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Odpovedal mu Ježiš, veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Stála jeho matka a sestra jeho matky, Mária Kleofášová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a vedľa nej stáť učeníka, ktorého miloval, riekol matke, žena, aj hľa, tvoj syn. Potom riekol učeníkovi, aj hľa, tvoja matka. A od tej hodiny prijal ju učeník k sebe. Prišla 12. hodina, nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny popoludní slnko zazatmilo. A o 3. hodine zvolal Ježiš veľkým hlasom, Eli, Eli, lama sabachtány, to je, Bože môj, prečo si ma opustil? Thank you.
počuli niektorí z tých, čo tam stáli, hovorili: Eliáša volá tento. Potom vidiac, že už je všetko dokonané, aby sa naplnilo písmo, povedal Ježiš: Žij s ním. A bola tam nádoba plná octu. A jeden z nich hneď bežal, vzal húbku, namočil do octu, nasadil na trstinu a dával mu k ústam piť. Ale ostatní hovorili: Nechaj ho, nech vidíme, či Eliáš príde ho vyslobodiť. Ako Ježiš okúsil ocot, riekol: Dokonané. Konečne zvolal Ježiš silným hlasom: Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, nakloniac hlavu, odovzdal ducha Bohu.
chrámová opona roztrhla sa na dvoje, od vrchu až do spodku. Zem sa triasla, skály sa pukali, hroby sa otvárali, mnohé tela zosnulých svätých vstali, vyšli z hrobov a po jeho vzkriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal: Naozaj tento človek bol spravodlivý. A tí, čo s ním strážili Ježiša, keď videli zemetrasenie a všetko, čo sa dialo, veľmi sa preľakli a hovorili: Naozaj, Syn Boží bol tento. A všetky zástupy, ktoré sa zbehli na toto divadlo, keď videli, čo sa stalo, bili sa v prsia a tak sa vracali domov. Všetci jeho známi stáli však zďaleka. A boli tam aj ženy, ktoré sa prizerali. Medzi nimi aj Mária Magdaléna, Mária, matka Jakuba Malého a Salome, matka synov Zabedeových, ktorého nasledovali a posluhovali mu, keď bol v Galilei, a mnohé iné, ktoré prišli s ním do Jeruzalema. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným dal zlámať hnáty a sňať tela, aby neostali na kríži v sobotu. Bol totiž veľký sobotný deň. I prišli vojaci a polámali hnáty prvému a tak aj druhému, ktorý bol s ním ukrižovaný. Keď však prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, nelámali mu hnáty, ale jeden z vojakov prebodol mu kopijou bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, čo to videl, vydal svedectvo o tom. A jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že pravdu hovorí, aby ste aj vy verili. Stalo sa to preto, aby sa naplnilo písmo: Jeho kosti nebudú zlámané. A zase iné písmo hovorí: Uvidia, do koho bodli. Keď sa zvečerilo, prišiel bohatý muž z mesta Arimatie menom Jozef, ktorý bol tiež učeníkom Ježišovým, ale tajným pre strach zo Židov. Ten išiel k Pilátovi a prosil o telo Ježišovo. Pilát rozkázal, aby mu ho vydali. A prišiel aj Nikodém, ktorý prvý raz v noci bol prišiel k nemu a priniesol asi 100 funtov mirhy zmiešanej s aloe. Potom vzali telo Ježišovo a zavinuli aj s tými voňavými vecami do plátna, ako je u Židov v obyčaji pochovávať. Na mieste, kde ho ukrižovali, bola záhrada. A v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikdy nikto neležal. Tam teda položili Ježiša, pretože bol prípravný deň Židov a nastávala sobota a hrob bol blízko. Jozef privalil veľký kameň k otvoru hrobu a odišiel. A bola tam Mária Magdaléna a Mária, matka Jozefová, a iná Mária, ktoré sedeli oproti hrobu a divili sa, kde ho položili a na to, ako bolo uložené jeho telo. Potom sa vrátili a pripravili vonné veci a masti. Ale v sobotu, podľa prikázania, odpočívali.
ktorý bol po prípravnom dni na sviatky. Zhromaždili sa veľkňazi a farizei k Pilátovi hovoria: Pane, rozpomenuli sme sa, že ten zvodca riekol ešte zaživa. Po troch dňoch budem vzkriesený. Rozkaž teda strážiť hrob až do tretieho dňa, aby azda neprišli v noci jeho učeníci, neukradli ho a nepovedali ľudu: Stal z mŕtvych. A bude posledný blúd horší ako prvý. Odpovedal im Pilát: Máte stráž, choďte a strážte, ako viete. A oni šli a zabezpečili hrob. Zapečatili kameň a postavili stráž. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Tvoj kríž, Pane, moja bieda. Tvoj kríž, Pane, moja zlosť. Zmiluj sa, zľutuj sa, odpusť mi. Amen. Milovaní moji, slova, nad ktorými sa chceme zamýšľať dnes, kedy si pripomíname smrť, ukrižovanie nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, nachádzame zapísané u proroka Izaiáša v 59. kapitole v 1. a 2. verši v mene Božom takto. Aj hľa, ruka Hospodinova nie je prikrátka zachraňovať a jeho ucho nie je nedoslýchavé, aby nepočul. Ale vaše neprávosti sa stali hrádzou medzi vami a vašim Bohom. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho. Drahý brat, drahá sestra, započúvaj sa do týchto slov. Vždy, keď sa ti stane niečo, čo sa ti protiví, alebo ti je niečo nepríjemné, spomen si na ukrižovaného Krista a mlč. Drsný odkaz, žiadna jemnosť, a vlastne prečo aj? Veď dnešný deň je drsný. O tom, ako sa smrť stala súčasťou ľudského bytia, čo to vieme? A každý jeden človek má pred ňou rešpekt. Buď z dôvodu toho, že sám niekoho stratil, alebo potom preto, že sa jej jednoducho bojí. Kto sa pri smrti nezachveje, kto sa pri otázkach posledných vecí človeka nezamýšľa nad tým, ako dopadne on sám, klame len navonok. Ale vo vnútri prežíva čosi iné. Prežíva strach. Uvedomuje si jednoducho jej drsnosť, ktorá má rýchly alebo dlhotrvajúci priebeh. Tak teda, smrť, nech je akokoľvek spätá s ľudským životom, vždy nás prekvapí. Nielen vtedy, keď sme nepripravení, ale aj vtedy, keď ju očakávame. Ono totižto do tej poslednej chvíle očakávame zvrat aj vtedy, keď vieme,
o tej finálnej fáze. A napokon aj ty pod krížom kričali: ale ak si Kristus, zachraň seba i nás. Áno, aj to bol veľmi drsný odkaz. Ale v tej chvíli veľmi nemiestný. V prípade utrpenia, prežívania strát, dozvedajúc sa pravidelne, že ľudský život odchádza deň po deň, stojať nad otvorenými hrobmi, niekedy aj my jednoducho nezvládame tie situácie, ale len preto, aby sme niečo povedali, tak jednoducho niečo aj povieme. Napriek tomu, že mnoho vecí nezvládame, nedomyslíme dôsledok našich slov. A stále ako ľudia zachovávame ten spôsob komunikácie, že keď sa smrť týka mojich blížnych, úplne sa uzavriem a nepríjmam nič. Keď sa však smrť týka iných, chceli by sme hovoriť napriek tomu, že by sme mali mlčať. Téma eschatológie, teda náuke o posledných veciach, a zároveň téma teodicei, teda téma o Božej spravodlivosti, sú v teológii veľmi náročné. A verte, častokrát rozumom nepochopiteľné ani pre kňaza. Ono málo čo vieme uchopiť, ešte menej pochopiť, a ak tak len minimálne množstvo vecí vstrebať a prijať. A preto nech sa ktokoľvek, a možno aj ty sám, snažíš bojovať zo všetkých síl, po čase príde zlom a drsný odkaz svedomia: nemáš na to. Potrebuješ pomoc. Človek si vtedy uvedomí, že je neschopný. A vníma, že prehral. Ale žiadna tvoja noc nie je príliš tmavá. Žiadna tvoja bitka nie je už vopred prehratá a žiadna tvoja situácia nie je tak beznádejná s Ježišom Kristom. Tomu jednoducho, človeče, ver. Na to sa spoliehaj, tým sa syť. Dnešný odkaz Veľkého piatku je veľmi náročný na správne pochopenie vtedajšej situácie. V biblickom texte sme čítali: ale vaše nepravosti sa stali hrádzou medzi vami a vašim Bohom. Veľký piatok. Čierne rúcho. Celý je zahalený čiernym rúchom. A v nás to vyvoláva bázeň a rešpekt. Všetky tie texty, ktoré sme čítali, ktoré sme mohli počúvať, ak skutočne človek vnímal, nemôže ho to nechať chladného. Veď v prvom rade zomieral človek. Dnes hľadíme na Krista, ktorého cesta ku krížu bola veľmi náročná. Bola náročná od jeho narodenia a pokračovala s neúctením až po temnosť hrobu. Nič, čo by nám dalo akýsi záblesk nádeje a istoty. Dokonca akoby výsmech mnohých pri počúvaní paší vyzdvihol Ježišovu neschopnosť aj v ľudskom povedomí slovami: ak si Kristus, tak zostup z kríža, zachraň seba, dokáž, že máš tu moc. Tie výsmechy sú akési vlastné každému človeku. Ale poďme ďalej. Správne chápanie veľkopiatočného drsného príbehu nekončí zavalením kameňa ku otvoru hrobu, aby Ježiša odtamadiaľ neukradli. To by bolo tak beznádejné, že by to bolo až tragické. Chápanie veľkopiatočného odkazu. Tu ide o čosi viac. Tu ide o život. Život Kristov končí, aby sa naplnilo slovo zasľúbení. A to očakávanie sa naplní.
Ale tu ide ešte o čosi viac. Tu ide o všetko. Tu ide o teba. Preto je dnešný deň veľmi drsný. Lebo Boh vykonáva zápas o môj život. A hľa, ruka Hospodinova nie je prikrátka zachráňovať a jeho ucho nie je nedoslýchavé, aby nepočul. Ty to chápeš, človeče? Rozumieš tomu, čo je v hre? Ty. Celé tvoje bytie, duša, duch, tvoje bremena hriechov, tvoje sužované svedomie, tvoje prebdené noci v strachu, tvoje dni, z ktorých vyprchá nádej, tvoje problémy sociálneho, ekonomického, duchovného charakteru. Ja viem, že mnohí si myslia, že ten na kríži nerozumie ničomu. Ale ak by to bola pravda, dnes tu nestojím a nezvestujem vám nádej. Ten muž na kríži rozumie všetkému. Nemyslí si, že je poľutovania hodný, lebo dnes si pripomínaš jeho smrť. Nie. Kto je tu poľutovania hodný, tak to sme my. Biední a hriešní ľudia. Na kríži je vidieť, že hriech dokáže pribiť na kríž, nehľadiac na to, či trpíš ty, alebo trpí niekto iný. Boh Otec však dnes ukazuje obraz našej smrti, nášho odsúdenia, odsúdenia sa od jeho tváre. Naše neprávosti sa stali hrádzou medzi Bohom a nami. Ale Boh ťa nenechal na pospas. Ukazuje na tvoju smrť skrze hriech, ktorej však nedá zvíťaziť, lebo na kríži je smrť zničená. Áno, raz zomriem. Áno, je pravda, raz sa stánok môjho pozemského života zborí. Áno, aj ďalej budem pozerať na smrť ľudí. Aj ďalej budú pre mňa ťažké rozlúčky, aj ďalej budú pre mňa náročné ťažké navštívenia života. Ale ako kresťan sa nemôžem báť. Ak aj prichádzam o blízkosť človeka, neznamená to, že Boh netrpí so mnou. Len viete, Pán Boh nás má rád. A On nedáva urýchlené rady a odpovede, ako my ľudia. On s nami jednoducho v tichosti trpí a chce nám ukázať, že čas mlčania je veľmi podstatný. Lebo v tom najhlbšom tichu sa so mnou spája Kristus. Preto nech ťa čokoľvek sužuje, trápi a bolí. Pozri sa dnes na Krista, na jeho kríž, na korunu strania. Tam na kríži triumfuje pre môj život. Pre život časný, pre život večný. Ver tomu, milovaný môj brat, milovaná moja sestra. Amen. Thank you.
Keď na ten kríž sa zahľadím, tam zmiera sám Kristus, knieža pokoja, ty, Pán môj a Boh môj. Dobrotivý náš Bože Oče, aj v tento deň vzdávame ti chválu za tvoju prenesmiernu lásku. Za to, čo si nám skrze ňu preukázal. Ďakujeme ti za to, že v dnešný deň si pripomíname niečo drsné, avšak niečo, čo stalo tvojho syna život. Pripomíname si náš hriech, našu biedu, našu slabosť, naše poklesy, naše pády, naše zlyhania, naše nestálosti života, ktoré ho pribili na kríž. Pripomíname si našu hrdosť, našu pýchu, naše lakomstvo. Všetko to, len aby sme vyzerali dobre pred ľuďmi. To je pravda Veľkého piatku. Môj hriech, moja vina, nie tvoja slabosť. Preto ťa v tento deň prosíme, zmiluj sa nad nami. Odpusť nám všetky naše hriechy. Ak aj dnes nemôžeme prijímať tvoju velebnú večeru Pánovu, môžeme sa pred tebou kájať a vyznávať svoje hriechy. Uznávame, že potrebujeme tvoje odpustenie, tvoju lásku, tvoje napomenutie, tvoju novotu života. Pane náš drahý, ďakujeme ti za všetko, čo si nám dal. Za životy našich drahých, ale aj za to, keď si ich povolával do večnosti. Lebo smrťou toho sa nič nekončí. Lebo ty si nám pripravil miesto, kde budeme spoločne s tebou prebývať. A to je viac ako tento pozemský život. Prosíme ťa, uisti nás, že ten kríž je pre nás útechou a nádejou aj v tej poslednej chvíli. Buď prosíme s tými, ktorí na teba volajú. Buď s tými, ktorí žiadajú o tvoju pomoc. Buď s tými, ktorí kričia v bolestiach alebo v trápení. Buď s tými, ktorí zomierajú v tichu, nenápadne. Možno aj v skromných podmienkach. Buď so všetkými ľuďmi, ktorí sa trápia, ktorí sú preťažení úzkosťami svojho života. Tvoj kríž je záchranou. Tomu veríme a tomu sa chceme nadejať po všetky dni až do konca. Buď s nami, buď celou svojou cirkvou i s celým týmto svetom. Neopúsť nás, drahý Pane. Amen. Svojich modlitieb vložme súrodencov Evu, Miroslava a Jána s ich rodinami, ktorí si dnešný deň spomínajú na 10. výročie úmrtia svojho otca, svokra, starého otca Jána Hlačoka. Pane, lebo my súdime, že terajšie utrpenie sa nedá porovnať so slávou, ktorú si nám pripravil v nebesiach. Dobrotivý náš Bože Oče, aj v tejto chvíli
kríža, utrpenia, bolesti, voláme k Tebe pri rozličných spomienkach. Voláme aj s najbližšou rodinou, s deťmi, aj s rodinami, ktoré si pripomínajú 10. výročie úmrtia svojho otca. Pane náš drahý, vďaka Ti za dar života. Vďaka Ti za dar duchovného rastu. Vďaka Ti za dar viery, ktorým prehlbuješ naše vnútro. Pane náš, aj keď sa stanov nášho pozemského života zborí, my máme pripravený ten veniec spravodlivosti pri Tebe. Chceme dobrý boj bojovať, beh dokonať a vieru zachovať. Nech tento verš z biblického textu je vyjadrením i tej najbližšej rodiny, ktorá dnes spomína. Daj, Pane, aby to ich vyznanie bolo nielen úprimné, ale aj denné, prežívané pri svojich najbližších i v tom okruhu, kde sa pohybujú. Chráň, Bože, rodiny, chráň súrodencov, požehnávaj ich príbytky, zliadni na nich, nielen dnes, ale i po všetky dni. Ty si verný, stále ten istý. Prosíme ťa, buď s nimi, vo chvíľach týchto i budúcich. A nedaj im zabudnúť, že blahoslavení sú tí, ktorí v Tebe zomierajú. Amen. Stojac nad čerstvým hrobom matky a starkej Márie Petrovičovej, rodené Cibulovej, vložme do svojich modlitieb céry Renátu a Máriu a vnúčky Alexandru a Kvetoslavu. Takto ešte spoločne volajme. Tam na kríži na Golgote, tam je naša útecha. Ty, Hospodine, večný si Pán. Tvoja láska nám pomôže hojiť množstvo čerstvých i ťažkých rán. I keby som aj celý svet mal, predsa tú odplatu dáš len Ty sám, pri Tebe, v nebesiach. Pane náš drahý, spoločne s dcérami a vnúčkami, prosíme, sklon sa k ním. Daj im poznať svoju blízkosť. Daj im poznať, že vieru, ktorú Tebe sľubovali, je stále tá istá. Ty ju len však upevni. Ty ju utvrdzuj. Ty ju požehnaj. Daj im aj teraz, stojac na čerstvým hrobom svojej matky, pamätať na to, že aj keď súženie narastá, Ty si nám stále blíž a blíž. Pri tom kríži zdržuj aj ich. Hoj ich rany, zoceluj ich zármutok, dávaj im vieru, že si s nimi, teraz i na veky. Pane náš, pomáhaj im zvládať ten boj strát. Upevňuj ich a sprevádzaj vo viere, láske a nádej. Nech sú aj oni takou súcou ženou, ako bola ich matka, ktorá im prejavovala starostlivosť, lásku a dôstojnosť. Daj im hľadiť ale vždy na Tvoj kríž a na to, že si vzkriesený a máš život vo svojich rukách. Buď s nimi vo chvíľach týchto i budúcich.
dnes, zajtra i na veky. A spoločne volajme: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ani ruka Hospodinova nie je príliš prikrátka, ani ucho Hospodinove nie je nedoslýchavé. Toto majme nielen na pamäti, ale toto si vyznávajme každý jeden deň. Boh je nám silou a pomocou súžení vždy osvedčenou. Pán Boh, nech je s vami. Amen.